So many times tried to make you mine. Joy and happiness seems I cannot find. Tak ono to je v podstate taký možno aj životný štýl, možno je to proste sebarealizácia alebo tak toľko, neviem, no, akože nejaký magnet alebo tak ako človek, čo chce niečo do seba dávať. Niektorí ľudia to berú treba šport tak ako šport, že idem si dneska namalovať vecičku, idem si dneska spraviť niečo, ale neviem, niektorí to berú proste ako fakt, že umenie, že ideme spraviť niečo ďalej, že čo ľudia uvidia a tak ďalej.